Do kruhového objazdu na Jiráskovej ulici v Bardejove nainštalovali ďalšiu zaujímavú konštrukciu, ktorá bude pútať pozornosť šoférov a chodcov. Inštalácia pomyselnej hodinovej veže alebo ruiny hodinovej veže, ktorá tu kedysi stála približne v týchto miestach. A bola to vlastne jediná veža, ktorá mala, aspoň čo ja som sa dozvedel, mala hodiny, ktoré ukazovali čas. Bola to súčasť historického opevnenia mesta Bardejov. Čiže tu na v týchto miestach, tým, že vznikol takýto kruhový objazd, tak architektonické štúdio ATIP, ktoré dlhodobo spolupracuje s mestom Bardejov, vymyslelo vlastne tento koncept pripomenutia tejto historickej budovy a my sme to zrealizovali do tejto podoby. Kruhový objazd prejde v najbližších dňoch terénnymi úpravami a osvetlením. Čo hovoria na tento skôst ľudia? Ešte ho nevidím celú, takže ak bude komplet hotová, tak budem zvedavý, ako to bude vyzerať. Je to pekné, proste páči sa mi to, keď Bardejov stále s niečím skrašľujú a vôbec mi to neprekáža, pekné je to. Neviem, či nebude zavádzať vodičov, nebude brzdiť trošku. Tak uvidíme, ak bude svietiť. Tak ešte asi nedokončená, no už trošku teraz vidím, že bude. Tak asi je to reklama pre mesto asi.